Na začiatok chcem povedať toľko, že tá tabuľa je nakreslená už asi 3 roky a nedá sa zmazať. Skúšali sme to i na sucho, i na mokro, aj so slivovicou a nejde to proste. Takže určite tu vidíte nejaké nezrovnalosti oproti tomuto roku. Pozor, ľad, tento ľad tu bol minulého roku, hej, teraz sa nám presunul sem. Studený front sa presunul. Štart je tu na rohu chatky, ako ste si všimli, dva kužele tam stoja, hej, že tak ako vždy. Pobežíme popred chatku a poza živý plot, čiže po tom chodníku, poza ten kalor, poza ten živý plot, až tej panelovej ceste, ktorá schádza dole na tú manipulačnú betónovú plochu pred hangár. Vlastne zbehnete dole a už uvidíte stanovisko streľby na asfalte pred hangárom. Tam každý, kto bude strieľať, to potom ešte upresním, zaľahne, odstrieľa 3 rány. Pokračujete ďalej na stanovisko hod špalkom, tam sa bude hádzať špalkom na diaľku, že čo najlepší nápraha do čo najväčšej diaľky, len pozor, komu zanáša vľavo, hej, tak diváci tam stoja. Snažte sa potom ten námer trošku napravo, hej, brať, aby to nešlo niekam. Okolo neho k hodu loptičkou.